Okay, thank you very much. This is for you. No, no, no. No, we bought it for you. Pay for the hotel. Thank you very much. A toto je zámorské, takže spojené. Ty kakos. Pekný. Pozrite. My sme sa už konečne presunuli teda do mesta Takek a aktuálne sa nachádzame na autobusovej stanici, lebo sme sa boli opýtať na nejaké tie autobusové spoje. Nejako takto to vyzerá na autobusovej stanici v Takeku. Tu je taký malý miestny strážca, keď si všimnete, to je úplne normálne, že keď chcete, tak vám odvezú aj skúter. Tuto sme si my boli teraz opýtať sa na listy a zajtra kam pôjdeme. Premýšľame, že zajtra my pôjdeme Paxe. A tuto domáce predávajú nejaké dobrodky, pozrite sa. Fíha. Hello, can I ask how long does it take to Paxe? 8 hours. 8? OK, thank you very much. Ešte sme si teraz oprať veci, ale inak celkom zaujímavá skúsenosť. Nedá sa tu platiť v týchto práčkach o hotovosti, tak teta prišla so svojím telefónom, my sme jej dali peniaze, ona načítala QR kód, takže práčky majú na QR kódy a zaplatila za nás. Rozhodli sme sa, že sa ideme teda na Papat. Pozrite sa na tie ulice parádne. Strašne sa mi páči, že ak majú tie vlajky tuto laoská, čínska, tuktukári oddychujú. Prosím vás, a na tomto sme minule išli, ale 10. Inak zaujímavé, že skoro všetky reštaurácie tam majú okolo 4, 5, 4, 7 hodnotenia, takže taká wowka. Ale ešte sa dneska pôjdeme previesť určite do mesta. Máme skúter do 6, momentálne pol 3. Toto je vlastne naša reštaurácia, kde sme boli už aj pred 3 dňami. Celkom nám to chutilo. Ja si dám určite tie fresh spring rolls, tie boli brutálne podľa mňa. A takové ako je zrovna obed. Moje risotto. Priznám sa, že čakal som voľačo úplne iné. Tieto spring rollsy, tie boli minulé úplne že nadúpané. A Bibina má takéto green curry, to vyzerá super. Toto je topka, ten spring rolls s takým olejom arašidovým. To bolo aj minulé nadúpané. A ty, Bibča? Dobre. A cenovo každé jedlo okolo do 2 €. Takže misia oper si prádlo dopala úspešne. Sme naložili jednu várku, druhú, tretiu. Koľko nás vyšlo práne aj so sušením okolo 3 € to vyšlo. Ideme to vyložiť a ideme do ulic ľudia. Na konci nášho dobrodružstva, také klub. Zvládli sme to, Zvládli sme to, boli sme teda odovzdať na skúter, aj keď som mu na začiatku neveril, že to dá. Brzdy by mohli byť lepšie, ale určite, zvládol to. brzdy boli otrasné ľudia, to dneska dole tými kopcami s tými brzdami to bol pekný extrémik. Ale tak za mňa úplne super príroda. Videli sme aj tie odľahlejšie dedinky. Ale treba byť skúsený šofér, si myslím, lebo keby niekto prvýkrát sadne na skúter, tak asi ho porazí. Akože skúter vám tu prenajmu určite dáte pás, dajú vám skúter, vodičak nepýtajú. Ak to chcete riskovať, tak len tie cesty fakt. Radšej dosť opatrne, no. Pozdravujeme z Laosu, konkrétne z mesta Takek a dneska nás čaká presun do mesta Paxe a ideme zase autobusom, ako inak, ako verejnou dopravou. Dneska by nám to malo trvať približne 8 hodín, takže pre samotnou cestou sme sa rozhodli, že si dáme zabaliť nejaké jedlo v takejto lokálnej reštaurácii a tuším už nás to čaká. Hello. Yes, can we take? Thank you very much. Takže toto je to naše jedlo. Thank you, bye. Jedná sa o 4 vysmažené vajíčka a jednu rýžu a dokopy sme platili nejakých
€80. Ja si myslím, že to je úplne najlepšia voľba. Cena lístku do ďalšej destinácie 200 000 a ideme čakať na ten náš vysnívaný autobus. A toto je náš pick-up point. Jedná sa o guest house Katy. To je tá teta, čo ma odtiaľto viezla na skútri, že sme si rezervovali ubytko, nakoniec nemala, tak ma odviezla na skútri a skoro ma zabila v tom hoteli. Inak celkom zaujímavé, my sme sa včera boli opýtať na stanicu, cena 200 000, u nej 200 000. Takže ona nám aj povedala, ona absolútne nemá za to žiadne peniaze, len to proste robí ako také sprostredkovanie pre turistov. A dokonca vybavila aj lacnejší tuk-tuk. Tak sme jej kúpili aspoň nejakú odmenu malú. Ja teraz som si všimol, že oni majú tie koše. Pozrite, však to je pneumatika. Ježiš, to je pneumatika upletená. A to je odpadkový kôš. Niekde sme videli, že to je vlastne z kovu, ale tu sú to pneumatiky. Takže dneska máme tuk-tuk normálne, že auto a vezie nás majiteľka hotela. How to say in the middle like this. Takže my už sa nachádzame na miestnej autobusovej stanici. Toto je naša sprievodkyňa nášho ubytovania bývalého a ideme teda asi pravdepodobne za ňou a ide s nami kúpiť lístky. Takže máme takýto special servicik, Bibina. VIP, no. Vy ste si pokecali o živote počas cesty. A ja som len tak počul. 200 Per person. Yes. Oh. ลืมขอจองเขาโทรหาแล้วไปทั้งอื่นเฉยโอ้ยจงโทรหาเลย Super. แท็กซี่ซิป Thank you very much. Yes, yes, yes. A teraz musíme zaplatiť ešte 100 000 za to, že nás sem teta odviezla. Okay, Thank you very much. Takže takto nám teta vybavila lístky. OK? Keep that, they will take this one out. Yeah. That one. OK, a to je náš. So Dobre. you go now, you go to check the ship now. OK. OK, thank you very much. This is for you. No, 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 no. No! We bought it for you. Thank you very much. Okay. A toto je teda náš autobus na najbližších 8 hodín, možno 9-10, uvidíme. Thank you very much. Thank OK, you so much. bye. Bye. Ideme sa teda rýchlo usadiť a obsadiť si miesta. Takže vybrali sme si toto miesto, ľudia, lebo je to, hádam, jediné okno v celom autobuse. A pozrite, takto nejako teda vyzerá náš autobus. Sedačky potrhané, strop rozbitý, takéto krásne záclonky nám sem dali. Ale to okno je top, že? Miesto, kde sedí šofér, no, o nič lepšie. Super. Ja len dúfam, že nás to teda bezpečne dovezie do nášho cieľa. A vyfasoval som aj takýto kokos držiačik na vodu. Ja som sa ešte rozhodol, že vybehnem teda na von, lebo vnútri je teplo, ale miesta máme obsadené. A chcel som vám ukázať, že akých máme čiernych pasažierov, pozrite. Toto ide s nami, nejaké kajčice a malé pity. Pozrite. Ježi Maria, čaute. No, dúfam len, že prežijete moje zlaté malé. Ja sa cítim, ako keby sme u nás na nejakom jarmoku, lebo kúpite tu, hádam, všetko. Nejaké potraviny, hlavne potraviny teda na cestu. Pozrite sa, takéto kapsičky, kabele, ruksaky, ale nejaký základ, vodu, teda zoženiete. Koľko chcú za toaletu? 3000. Ja pôjdem teda ešte na vecko, pôjdeme sa pozrieť, ako vyzerá teda. Čakám tu. Hello. อมใส่สารใส่นะ Thank you very much. ใส่สารใส่ Dobre. ใส่บุญน้ำนะ Takže vchádzame na miestne toalety. A takto nejako vyzerajú miestne toalety. No, všetko je na stojaka. Máte tu takéto špeciálne kabínky. Ideme asi až do poslednej. Paráda. Toto bude tá moja vyvolaná na konci. Takže na stojaka. Splachovací systém. Doplníme. Nevyzerajú najlepšie, ale musím povedať, že toto nesmrdí. Absolútne to tu nesmrdí. Čo na ostatných, čo sme už videli aj predtým, to bolo hrozné. A tuto si v takomto špeciálnom dreze umieme ruky. Kokos, točka sa celá točí, ale voda tečie, čo je velice pozitívne.
A teraz keď chytnú tú batériu, tak si môžeme znova uliť ruky. 6 z 10, ak by sme to mali ohodnotiť. A je tu ešte takáto malá reštika. Vonku je extrémne teplo, máme okolo 30 stupňov. V autobuse není žiadna klimatizácia, ale veľce dobre, že sme teda vychytali miesta, pri ktorých je jedno okno. Takže miestne autobusové spoje alebo prepravné spoje, niekedy ľudia vyzerajú aj takto. Takže na streche odnesete všetko a dole sa takto krásne vozíte už iba vy. Hello. Thank you. Vítajte oficiálne na palube autobusu neznámeho. Vyrážame na cestu. Už nás je toľko naprataných, že není kde sedieť, tak sa berú stoličky. A už sa ide na to. Ešte, že sme išli na prvej zastávke, ľudia. Toto je druhá zastávka a nám 2 minúty jazdy. A už sa berú stoličky. Takže pozrite sa, koľko ľudí ešte prišlo. A už sa iba takto podávajú stoličky a budú sedieť v uličke. Ahojte, tak my tu máme ďalší deň a nachádzame sa teda v laoskom meste, momentálne v Pakse. Na dneska nemáme žiaden program, ale v okolí by sa mali nachádzať nejaké krásne vodopády, tak pravdepodobne zamierime niekam tam a ešte uvidíme teda, kam nás dneska nohy zavedú. A my sa teraz nachádzame na takejto hlavnej stanici, inak toto je Biba, keby ste ju nepoznali, na hlavnej ulici, pardon. Takto to tu nejako vyzerá. Ranná doprava je brutálna, musím povedať. Tu sa nachádzame pred nejakými tými požičovňami a pravdepodobne pôjdeme do tejto. Can we get one full automatic? Yeah. OK. For one day, OK? One day, okay. One day. My sme sa rozhodli, že si hneď buchneme aj transfer na zajtrajší deň. Presúvame sa na miesto, ktoré sa nazýva 4000 ostrovov. Cena je nejakých 150 000, čiže nejakých 6 €. Nasadáme na skúter, nasledujúca zastávka pumpa. Dáme za 50 000. Nikdy sme neprevozili veľa a vždycky sme im nechávali skoro plnú nádrž. Tak teraz sme sa už poučili a tankujeme radšej za menej a viackrát. A takto vám to krásne natankuje Ujo. Keby sme to nemali na kamere, tak nám to nezatvorí. Odlog. Toto je miestny obchod. Zaparkujete takto pred obchodom. Tu, ak chcete normálne nakúpiť nejaké normálne potraviny, čo by ste si akože teraz dali, že máte niečo na jedenie, tak vôbec pozrite sa iba. Koláčiky, všetko sladké a nenájdete si žiadne také nejaké dobré jogurty, ako grécky jogurt, tvarok alebo také niečo. Sme sa rozhodli, že sa ideme teda rýchlo najesť. Toto je ten obchod, kde sme boli. Dali sme si kolečko, takto prosím pekne. A vrátili sme sa sem, čiže hneď vedľa. Volá sa to, že Armor Cafe. A vyzerá to neskutočne dobre, tak poďme tam. To vyzerá krásne. To nie je ako tí patoky, kde jedávame my. Poďme sa pozrieť, to nám dajú na raňajky. Kuchyňa vyzerá trošku lepšie ako to, čo sme zvyknutí. A toto sú vlastne toalety. Pekné, tu je že woman. A toto je mužské, takže spojené. Ty kokos. Jesenovský záchod, ľudia, pozrite. Velice pekné záchody, ale... a čistá voda. Obrúsky. Wow. Thank you. Takže toto sú naše raňajky teda. Takéto 2 vajíčka. Pozrite sa s svojimi guličkami a s nejakým párkom, aby vynáma takúto omelečku. S fajným croissantom. Mesová gulička, boja po mese. Neidentifikovateľné. Dobre, toto dostanete približne za 2,30 na jednu porciu a už poďme na cestu, lebo my sa dneska nikam nedostaneme. Neviem, ako to robíme, ale my sme sa stratili, musíme sa opýtať. Prosím ťa, haló, k vodopádu rovno? Že vraj áno, takže ideme teda rovno. Adam nás neoklamal. Hello, yes, 2 tickets. Takže platíme 80. My sa teda už pomaly presúvame k nášmu vodopádu a malo by sa jednať o vodopád, ktorý sa nazýva vodopád Kneuang. Ale prípadám si ako v takej atrakcii celkom už dosť ako
lebo sa tu pekne o to starajú. Pozrite sa, zmývajú prach, tu si viete kúpiť nejaké ovocie. Sice vyzerajú zelené, ale tie banány sú topkové. A neviem, kadeľ máme ísť. Kokso, jak sa to šmíka tá hlina. A tuto majú také parádne bufetiky, škoda, že nefunguje ani jeden. Inak toto muselo byť veľce pekné. Ale možno to ešte iba otvoria, keď začne najväčší boom, najväčšia turistická sezóna. Wow, ale pôjdeme takouto džunglou. Pozrite na ten strom. Ty brďo, wow, pozri ho. Cesta bude dlhá a strmá. Pre my už sme sa dostali pri vodopád, ale sme si povedali, že sa nebudeme pozerať ešte. Ahojte! No, ideme na to? No tak poďme sa pozrieť. Wow! Pekný! Pozrite. Idem z tejto strany. Pekný je ten vodopád. A úplne aj za ním, aká krásna zelená stena. Za mňa pekný vodopád, musím povedať. Pozrite. Čo vy na to? A je to ešte v takomto krásnom okolí. A tam je, pozrite sa, taký altánoček. Ideme tam. Tuto opatrne. Ideme teda bližšie dole k tomu vodopádu. Wow, jo, ako príjemne chladí. Ja som sa presunul trošku nižšie a ideme teda tuto na okraj. Pozrite sa. Nádhera. Pozrite sa, práve aj duhu vytvorilo. Neviem, či to je vidieť. Ale ten vodopád je nádherný, ľudia. Tuto, ako sme sa dostali dole, je to lepšie, lebo nefúči tu toľko, všetká voda ide hore a pozrite sa, ten vodopád je tak neskutočne krásny. A táto zelená stena tej džungli, topkovica, ľudia. Inak dokonca tento vodopád sa mi páči viac ako ten v Luang Prabang, ten bol krásny, ale neviem, tento proste mi príde krajší, lebo fakt tá zelená stena tomu dodáva tak, neviem, no krásne to je proste tuto, nádherné. A z vrchu sme sa teda presunuli sem po tento altánoček a z vrchu máte zase takýto krásny výhľad na ten vodopád, pozrite. Wow, neskutočné, že? Pozrite. To je krása. Ale teraz je najväčší čas, aby sme sa mi presunuli kam? No predsa na vrch. Tak poďme sa teda pozrieť, ako to bude vyzerať z vrchu. Vidíme sa hore. No inak, ako sme toto vyšli vlastne hore, tak táto oblasť v Laose je známa, že tu pestujú veľa kávy. Pozrite, tak toto malinké zelené je káva. Pozrite. Hello. It's coffee? Yes, it's coffee. Oh. Takže toto je, prosím vás, pekne káva. Pozrite sa, aké strapčiky to má. Vám to približím takto na strome. Už sme sa presunuli teda na samotný vodopád. Takto normálne môžete ísť na okraj vodopádu. Proste žiadne zábrany, nič. Nikto to tu nerieši. Pozrite sa. Wow. A tuto môžeme krásne vidieť tú krajinu. Tam je ten altánok, kde sme boli. Ale je to nádherné. Dobre, exkurzia tohto vodopádu je teda za nami. Za mňa krásny vodopád. Určite sa oplatí vidieť, Topkovica. My sa teraz presúvame teda ďalej. Ideme spoznávať teda ešte okolie.
Našou ďalšou zastávkou je Boulevard Plantage. Zastávka približne 2 minúty od nášho vodopádu a jedná sa o takúto kaviareň, ktorá je vlastne spojená aj s plantážou. Oni si tu dopestujú aj čaj, aj kávu. Tuto už môžeme vidieť, že tí. Takže toto sú nejaké stromčeky a následne z toho robia teda čaj z tých listov. A tuto majú tiež nejaké tie ich rastliny. A tuto tiež, pozrite. A tuto je Bibine obľúbené líči. Ježiš, to si ty, čo si nám poradil tú cestu. Serus, díky, bolo to super. Ty kokos! Ježiš, pardon. Pozrite, aký bambus. To čo je? Ale tuto je ešte cesta, že toilet. To normálne tuto, keď idete na toaletu, tak to máte u nás jak botanickú záhradu. Myslím si, že ešte je lepšie. Pozrite sa, aký traktor, že Mitsubishi. Ty kokos, ľudia, pozrite sa, aký pavúk. Ukážeme si ho, pozrite. Neviem, či je ho vidieť. Ale taký ako dlaň, minimálne. No, takže opatrné. Ale vecka sú tuto. Takže pisoárik musí byť. Paráda. A tuto na sediačky. Super. 8/10, aby sa nepovedalo. A toto je vlastne arabika. Pozrite sa, takto vyzerá arabika. Káva. A tuto už teta aj oberá. Hádam nás nevyženie. Takže toto všetko je káva, ľudia. Krásna. A tu je nejaká, že robusta. Pozrite, ľudia. Takto nejako teda vyzerá sušenie kávy. Základné zrno vyzerá väčšinou takto. A vlastne tú krásnu čiernu farbu to chytá po tom opražení. Takže sušia to na takýchto veľkých sitách v takomto obrovskom fóliovniku. A tuto máte presne napísané, pozrite sa. Naturálna produkcia, táto káva je tu od 2.12.25. Tam má nejako 2 týždne, lebo my sme práve na cestách 2 týždne. Mi to tak vonia ako také hrozno, keď ide na burčak. A vstupné 0 €. My sme sa dostali už do samotnej kaviarne a dokážete si to kúpiť teda takúto ich kávu. A tu je teda káva. No, už to asi vieme, čo bude toto. Tá vyzerá trošku polepená. Takže pravdepodobne to bude cibetková káva toto. A tu máme, že hot coffee menu. Pozrite sa. Americano, espresso, tesne nad euro. A takto vyzerá latte, matcha latte. Wow. Ale aj tieto veci vyzerajú super. Ice cold menu, pozri. Nejaký kafe latte, cappuccino. Wow. Ja strašne ľúbim mint veci. Takže čokoláda mint, to je pre mňa topka. Ale ideme sa pozrieť ešte tuto. Ja sa idem opýtať, že či sa môžeme ísť trošku popozerať. Tak poďme sa popozerať. Takže tuto, keď si všimnete, sa práši káva. Ideme sa teda spýtať, či tam môžeme ísť. Can I make a video? OK, takže poďme sa teda pozrieť, ako to vyzerá. Pozrite sa. A takto sa smaží káva. Tuto je to surové zrno, keď si všimnete v tom malom okienku. A takto oni smažia kávu na takejto mašine. Vyzerá to super, ľudia, ale tá vôňa, tá je brutálna. Takže takto teda prebieha smaženie domácej kávy v Laose. Dávame si Laos Style Coffee. A Bibina, ty si dala ktoré? Honey Lemon Tea. Platili sme 78, čiže nejaké 3 € a dostali sme číslo 39. Sadneme si teda sem a som neskutočne zvedavý na to. Fakt, že ako bude chutiť taká ich káva, ale asi sme si mali dať aj čistú kávu, keď sme chceli skúsiť, že ako teda chutí tá káva, lebo sme si dali nejakú s kondenzovaným mliekom, ale že to je nejaký štýl, no bolo tam napísané, že Laos. No čo si dostala, Bibi? Môžem okoštovať tvoj čajík? A to máš s cukrom alebo bez? Vôbec neviem. Tak poďme skúsiť teda. Je tam dosť medu, No, ale je to dobré. A ja mám prosím vás pekne takúto laoskú kávu. To dole je kondenzované mlieko. Ale asi najskôr srknem iba čisto tej kávy. Brutalitka. No a ideme to zamiešať tým kondenzovaným mliekom teda. Ty brďo, to je sladké. Uá. A najväčšia topka, že mi k tomu dajú ešte cukor, viete. My sa teda už nachádzame v areáli ďalšieho vodopádu. Teraz sme vstúpili do areálu, inak vstupné parkovné 10 000 a vstup pre jedného 30 000. Pripadám si, ty koksojak. V rezorte, no. A musím povedať, že je fakt pekné. Keď si zoberiete, že za eurko niečo
máte hneď takúto krásnu prechádzku, ako keby botanickou záhradou, tak úplne super. A fakt je to tu krásne, tie rastliny, jak to je tu pekne porobené, ľudia, pre Boha. A za tí peniaze, je tu strašne veľa pavučín, ľudia. Pozrite sa, aj túto kokos nad nami. Ani som nechcela, pozrite sa, jaký pavúčisko. Pozrite, wow. Ne, nik po mne neskočí, pozrite sa. Wow. A jak ide dole, pozri. Len teraz mu tam padol list. A normálne mu ten list zavadzal a normálne sa dal preč. Viewpoint doprava, aj zipline, takže ideme doprava. A treba dávať pozor na hlavy, lebo všade sú pavučiny, pozrite. Škoda, že to nie je tak krásne vidieť, ale všade sú tu pavučiny obrovské a takýto pavúci, jak dlaň. A tu je ten vodopád, ani som nebol na to pripravený. Vlastne väčšinou tento vodopád vidíte iba z diaľky, nemôžete ísť k nemu, ale vyzerá to takto, pozrite. To je aký veľký. Wow. Zipline to stojí $40. Pre porovnanie, tam, kde sme boli minule, čo ste mohli vidieť, to stalo 30. Takže neporovnateľné. Toto vás prevezú iba tam a späť za 40. A kde sme boli my na 2 hodinky, $30. Takže sa nedá porovnať aj tie výhľady, že? no, takýto výhľad máme na ten vodopád. Super. A my už sme si užili výhľadík, podľa mňa pekný. Sice vidíte to iba z diaľky, ale super. A je tu aj zipline, pozrite sa ľudia. Keby chcete ísť na klasický zipline, stojí to 40 €, ale kľudne si môžete ísť posedieť, vypiť si tu nejakú kávičku teda, alebo že sleep on the line. Chápete? Vy tu môžete kúpiť akože ubytovanie s tým, že spíte nad takou obrovskou priepasťou, kde vlastne ide ten zipline. Čiže ja vám to ukážem takto, lebo my sme blízko. Vy si viete takto objednať spanie nad vodopádom. Tak, poďme sa ešte teda prepliesť pomedzi tých pavúkov, ktoré sú nad týmito chodníkmi cez tú botanickú záhradu. Vidíme sa teda na ďalšej zastávke. Pre ďalšou zastávkou sme sa ale rozhodli, že sa ideme teda nájsť v takejto miestnej reštaurácii. Nejaké polievky tu robia, nejaké pomalé pečené mäso, papaja, salát, fried eggs, stir fried vegetables. Takže takto to nejako vyzerá v reštaurácii, ľudia. Priamo aj v obchode. Hello. Tuto vedúci spí, takže to je priamo aj ich dom. Keď ste si všimli, lebo za mnou je pán, ktorý leží na svojej posteli a užíva si teda obedný šlofík. Dali sme si takúto parádnu polievku. Je to nejaký vývar hovädzí. Tam nejaké cíbiky, cibula, rajčiny, rezance takéto naložené. Dobre, to je mäso. Topka. Proste za 2 €. Super ľudia, fakt, ňam. Ja som sa teda ešte rozhodol, že spravíme také malé video, taký nejaký poznatok z našich ciest. Inak tu je škola naľavo. Pred každým domom majú domáci takýto drevený prístrešok. Tu ich je strašne veľa. A môžete vidieť, aj tuto je nejaký prístrešok, hneď za ním dom. Tuto je tiež prístrešok aj s pipkami. A hneď je dom. A ono to vlastne funguje tak, že čo si oni vlastne dopestujú alebo dochovajú, tak potom popri cestách predávajú. Všimnite si aj túto taká chatka, iba obyčajná drevená. Takže všetko, čo si dopestujú a dochovajú, tak potom predávajú v takýchto drevených prístrežkoch popri cestách. A tu už je vidieť, že už toho moc není. Ale niektoré ešte stále fungujú, videli sme veľa ľudí. Tuto môžete vidieť nejaký stavebný materiál. Pravdepodobne predávajú, vidíte, takéto bambusové drevá, palice. Táto pani má banány, takže predáva banány. A takto aj s malým synom veľakrát, no. Tuto je tiež iba nejaká domáca pani, ktorá predáva banány a ananásy. A iba počujeme hello, hello. Vedia, že sme cudzinci a že by zarobili, ale nemáme tu kde dať ľudia. Tu sme sa konečne teda presunuli do mesta a našli sme, že by sa tu mal teda nachádzať nejaký Paxe New Market. Takže poďme teda skúsiť pozrieť. Nevieme, do čoho ideme. My už sme sa dostali trošku hlbšie do samotného marketu a musím povedať, že zatiaľ je to tu sami domáci. Zatiaľ sme tu nestretli asi ani žiadneho turistu. Absolútne nikoho, tak poďme sa teda trošku poprechádzať. Takže pozrite sa, tuto dokážete nakúpiť takéto rybičky, mäsa. Tuto väčšinou teraz sme asi trafili taký rybací obchod.
Hello. Takto tu teta krásne balí ryby. Aj tuto dokážete nakúpiť veľa rýb. Ale takisto aj veľa múch je na tom, však ryby. Pozrite sa. Nádherné. Pozrite sa, nejaké žabky živé. Wow. Aj tam sú žaby. Všade sú tu žaby. A hlavne veľa rýb. Toto je zatiaľ asi najlepší market, aký sme zažili. Pozrite sa. Všade na zemi ryby. Tuto Ujo akurát porcuje rybu. Brutalitka, no. Musíme sa iba predrať pomedzi ľudí, lebo strašne veľa ľudí tu je a sedia po zemách. Takže tak, poďme sa tu ešte teda poprechádzať. Takto, medzi tie obchodíky. Ale vieme tu kúpiť aj pekné mandarinky. Pozrite sa, nejaké hrozno. Ale tieto ryby sú top. Tuto mladá krája, pozrite sa, nejaké kura. No, a nedali by ste si potom takúto rybu. Pozrite sa, koľko múch, jak si na tom žijú. Takže takto, no. Toto je, hádam, asi najhorší market, čo sme zažili. No nie, že najhorší, ale tak ako by som to povedal, že takto veľa rýb sme ešte... No, toto je čisto lokálni ľudia, toto je čisto lokálny trh. Žiadna turistická atrakcia alebo také niečo, proste lokálny trh. Tuto predávajú takto kurence. A teraz zase ideme do miesta, kde predávajú takto mäso. Nejaké bravčové. Teta takto neustále odoháňa muchy z toho. A tuto nejaké sliepky. Tu máte, pozri, to je čo? Nejaká pečienka. Klobásky. A tu nejaké vnútornosti z prasaťa kúpite. Hop. No. No, takže 3? It's okay. Okay. Dobre. OK. Takže kupujeme tieto guličky, uvidíme, čo nás to bude stáť. 10 000, OK. Dobre. Nakúpili sme guličky, tieto také obľúbené, môžeme ich teda aj skúsiť, alebo odložíme si ich na potom. Poďme ešte teda nakúpiť niečo, ale ináč táto sekcia mäsa, pekný brutálik, že? Fakt, takýto obrovský trh s takýmito všelijakými vnútornosťami alebo mäsami sme v takom veľkom rozsahu sme ešte nezažili. Akože boli sme na všetko zvyknutí, ale toto už je dosť. Ja sa tam ešte určite vrátim. Ale poďme teda ešte ďalej. Parádne naukladaný ten šalát, že? Aj tuto strašne veľa takéto zeleniny. Vyzerá to neskutočne dobré a krásne. Ale vidíte, strašne veľa ľudí a snažia sa proste popredávať, čo to dá. Takže len takto sa predierame, nebudem natáčať ani seba. Len proste poďme teda sa odtiaľto vymotať. Snažím sa len proste nájsť voľné miesto, kadeľ by sme mohli ísť. Ale super to vyzerá. Tuto takéto nádherné banány dokážete kúpiť. A tam je nejaké ovocie ešte, poďme pozrieť tam. Také krásne ovocie majú, že? Čo? Jackfruit. No toto, neviem, či je jackfruit. Super, vidíte. A tuto už nejaké ryby. No ale musím povedať, že tento market je extrémne veľký. Extrémne. Tam v tých uličkách predávajú strašne veľa oblečenia, krížom, krážom. A všetci skoro predávajú to isté, no. Musí to byť neskutočne veľký vojna medzi nimi, tí kokso, že kto všetko čo predá, lebo poďme mi dať auto krížom. Dáme si teda skrátku s krížom cez
market, nie? A pôjdeme už odtiaľto preč, lebo už tu nemáme asi čo. A tento market je tu tuším každý deň do nejakej 5. My máme teraz koľko? 16:11 a už sme videli, že niektorí začínajú zatvárať svoje markety. Takže už sa schýluje ku koncu pracovného dňa. Tuto nejaké plastové nádoby. Ja len dúfam, že tu nezablúdime, Bibi. Toto je jak labyrint, ty kokos, pozri. Ľudia, tu je 40 stupňov vonku a deky predávajú jak hovado. Svetlo na konci tunela. Poďme teda skúsiť tam, či nájdeme cestu von z tohto pekla. A dúfam, že ste si užili exkurziu marketom v meste Paxe.